Čaute ľudia a vítajte po dlhej dobe znova pri mojom videu. Som rád, že ste znova klikli na moje video a teraz sa môžeme spolu pustiť na toto dnešné video. Dnes som sa vybral spolu s rodičmi na 4-dňový výlet do Liptovského Mikuláša, kde zažijeme úplne mega super veci. Je pondelok, prvý deň a my sme práve dorazili do Liptovského Mikuláša. Ani by sa nám sedieť nechce a tak ideme pozrieť a nafotiť si Liptovskú Maru, ktorá bola od nášho bungalova, no to je vlastne ten domček, asi 100 metrov. Trošku ma mrzelo to, že ešte stále bola z časti zamrznutá, ale niekde sa vyskytla voda. Máme tu druhý deň, trošku viac nepodarený a za chvíľku vám poviem prečo. S krstným sme sa vybrali lyžovať na Kubínsku holu, kde po hodine jazdenia, lyžovania, snowboardovania vypojilo elektriku a čakali sme tam pol hodinu a niekto nám prišiel oznámiť, že minimálne hodina, čo pri našich slovenských elektrikároch znamená 2 až 4 hodiny. Tak sme sa zobrali, peniaze nám jasne, že nevrátili, no my sme na tom ešte boli dobré, ale takí, čo tam prišli celá rodina, vygrcali 80 eur a ani raz sa nepreviezli na vleku, to trošku asi viacej zamrzí. Tak sme sa presunuli na lyžiarske stredisko Racibor Oravský Podzámok. Počkaj, aby mi bolo vidno tričko modrovky, bracho. Kde to bolo dosť super, lebo nás tam bolo asi 20 na celom svahu. No ale teraz prichádzame k tomu väčšiemu problému, čo znamená, že zábery stade nemám, lebo viete, kamera sa mi vybila, lebo vonku bolo mínus, fúchal taký vietor, že proste kameru vyštavil len ten vietor. Ale našťastie môj brat Tobias to zachránil, on išli zase s otcom a s ostatnými sa lyžovať do Žiaru. Tak vám pustím vlastne zábery z jeho prilby z Tobiasovej. Poďme na to. Máme tu tretí deň a tým je streda, kedy odchádza krstný s rodinou už domov a ostávame tu len my a ešte jedna rodina, ktorá odíde pred obedom. Najprv sme mysleli, že budeme sedieť na izbe, pretože pozrite to hnusné počasie. Ale nakoniec sa počasie udobrilo a tak sme išli pozrieť kontaktnú zoo, kde sa niektoré aj divé zvieratá mohli chytať aj s kuním.
teraz na mňa zaútočil rys, ktorý sa išiel hrať len s druhým, ale prebehol okolo mňa veľmi rýchlo a som sa skoro posral. Posledný deň v Liptovskom Mikuláši a my práve odchádzame domov. Dúfam, že sa vám tento krátky zostrih z našej dovolenky páčil, aspoň tak, ako mne sa páčilo tam. Mne sa tam páčilo veľmi, čiže dúfam, že aj vám toto video sa páčilo veľmi. Ak áno, dajte like, komentujte, zdieľajte a majte sa pekne. Ja sa s vami lúčim, zatiaľ sa majte a čaute.